Pomáhajú pri požiaroch, rôznych nehodách, zachraňujú ľudské životy. Reč je samozrejme o hasičoch. S ich prácou sa prostredníctvom výtvarnej súťaže zoznámili aj žiaci z základných škôl. Poďte sa s nami pozrieť, ako vidia deti hasičov v budúcnosti. Už po 13. raz sa na Slovensku koná výtvarno-umelecká súťaž, ktorú organizujú hasiči. Tento rok sa nesie v znamení Hasiči budúcnosti. Okresné kolo mali pod palcom okresní hasiči v Galante. Lietajúci hasiči, takí robotickí hasiči, rôzne také UFO hasiace. Väčšinou toto boli tie témy, ktoré sa objavovali na týchto umeleckých prácach. Do súťaže prišlo 93 prác z 9 škôl v rámci celého okresu. Niektorí mladí umelci sa zúčastnili aj vyhodnotenia, ktoré prebiehalo na hasičskej stanici. Takže moje znášajúce auta, tak hasičské. A ty by si chcel byť hasičom? Čo sa ti na tom najviac páči? Hasenie a zachraňovanie ľudí. Chcú robiť takých hasičov, ako tam hasia stromy. A ako jeden išiel hasiť strom, lenže bol veľmi silný prúd, tak ho to začalo tak hádzať. By si chcel byť hasičom? Keď je leto, tak keď bude požiar, tak musím nosiť veľmi teplé obleky a tak. Súťaž bola rozdelená na 3 kategórie. Medzi najmladšími zvíťazila Tamara Selecka z Dolných Salíb. Ja som nekreslila, ja som robila tú škatulku. Hasiči vymodelovaní z plastelíny. Hasia. Kategórii 10 až 12 ročných ocenili ako najlepšiu Lenku Štocovú zo základnej školy Gejzu Dusika z Galanty. Som dostala nápad, že som si myslela, že budú lietať napríklad auto, tak som dala, že hasičské napríklad auto lieta. V poslednej kategórii do 15 rokov bol najkreatívnejší Norbert Naď z Horných Salíb. Je to vlastne celoslovenská súťaž s tým, že toto bolo okresné kolo a víťazné práce budú odoslané na prezídium dobrovoľnej požiarnej ochrany do Bratislavy a tam budeme veriť, že naše práce z nášho okresu sa dobre umiestnia. Po vyhodnotení výtvarno-umeleckej súťaže bola pre mladých umelcov pripravená aj prehliadka hasičskej techniky. Martina Bešírová, Televízia Kraj.